ja si nemyslím, že by nejak národ ako taký zabudol na neho, ale bolo to to, čo si práve spomenul. Boli to politici, rôzne politické garnitúry, ktoré sa striedali a ktorým ako ten Štefánik raz vyhovoval, alebo len čiastočne vyhovoval a druhýkrát nevyhovoval. A v súčasnosti je to tak, že vyhovuje, no ale vyhovuje tak, že asi keby ho nebolo bývalo, tak by sa nič nebolo stalo. Asi takým spôsobom. Takto je chápaný, myslím, aj dnes. Čo je velikánska škoda. Pretože si treba uvedomiť, že bez jeho aktívnej politickej činnosti nebol by tento národ náš dosiahol slobody. A sloboda išla veľmi, veľmi ťažko. A keď si uvedomíme, že Slováci v tom geopolitickom prostredí žili, kým boli všetkým obklopení a aké tlaky sa na nich vyvíjali, tak to, čo vykonal Štefánik, to bol titánsky počin a bez neho v skutku nebola by bývala ani tá iskierka nádeje na slobodu vznikla. Tak jeden z spoluzakladateľov moderného slovenského národa. Ja si myslím, že prevažne pozitívne. Takže že sa s ním stotožňujú nielen luteráni samozrejme, ale všetci. No je to významná osobnosť na Slovensku. Letec, legionár. Zrútil sa teda tým lietadlom za divných okolností, dodnes nejasných a nevyjasnených, a má mohylu v Ivanke postavenú. Aj Hvezdár bol ešte. Hvezdár. Bola tu aj taká slovenská spoločnosť hvezdárska Štefániková. Čo ešte takého? No preslávil sa tým, že Čechoslovakista bol. Áno, Československo on propagoval. Myslím si, že aj zázraky sa dejú, sa hovorí. Myslím si, že jeho vnútorný svet bol natoľko bohatý a natoľko silný, že ten človek vydržal naozaj všetko, pretože on mal ten cieľ a on tomu cieľu podriadil celý svoj život. Bolo toho strašne veľa. Je to... Samozrejme, všetci to meno máme nejakým spôsobom zafixované a má pre nás pomerne prázdny obsah. Je to také meno z učebníc, jednoducho všetci vieme, že nejak vzniklo Československo, pritom rezonujú 3 mená a jedným z toho je Štefánik. A človek má ešte niekde vzadu tak uložené to, že okolo tej jeho tragickej smrti je strašne veľa rôznych mýtov a rôznych výkladov. Tak toto je asi to, čo vie predtým, než sa ponorí do toho, než začne študovať materiály. A ja sa musím priznať, že záber toho človeka, celý ten jeho život je v takom nesmiernom kontraste s tým, aký bol. Naozaj, keď sa človek v múzeu postaví pred jeho vystavenú uniformu, má pocit, že to je detský oblek, pretože jednoducho bol drobný, a pomerne chorľavý a nie nejaký hrozný krásavec, ale musel mať vlastne neuveriteľnú vnútornú charizmu, keď mohol prejsť a prežiť to všetko, čo prežil. Ja si odnášam len taký pocit, že konečne aj v tej umeleckej sfére sa niekto našiel, kto sa tejto krásnej myšlienky o živote Štefánika ujal a podujal sa vytvoriť nejaké dielo, ktoré si myslím, že na publiku, ktoré navštívi
tento balet nový. Takže nechá hlboký dojem. A že to by mal byť taký ten odkaz najsilnejší. Ja si myslím, že najneuveriteľnejšie na tom celom osude je, že v podstate nič nie je nemožné a že naozaj aj človek z malých pomerov, z krajiny, ktorá prakticky neexistovala, z národa, ktorý tvoril naozaj absolútnu minoritu v krajine, v ktorej existoval, môže ovplyvňovať dejiny celého sveta. A to je neuveriteľné. Optimizmus, smutok, pokoru. Odnášam si také, ako by som to povedal, odnášam si lásku. To bola obrovská láska. A myslím si, že tou svojou energiou a tou svojou duševnou láskou dokázal ovplyvniť celú Európu. A toto je veľká vec pre mňa.